Vítajte pri ďalšej videoprehliadke. Moje meno je Jakub, nachádzame sa v obci Mostová pri Galante a toto je rodinný dom Kristína 27. Tento rodinný dom je osadený na rovinatom pozemku. Fasáda pôsobí moderne a nadčasovo, presne podľa aktuálnych trendov. Chodba tohto rodinného domu je dostatočne priestranná a taktiež tu máme výstup na povalu. Nezabudli sme ani na technickú miestnosť, kde je priestor pre technológie. V tomto rodinnom dome je to plynový kondenzačný kotol so zásobníkom na teplú užitkovú vodu, jednotka centrálnej rekuperácie, taktiež menší server pre kamerový a zabezpečovací systém. Taktiež je táto miestnosť vhodná ako ďalší úložný priestor v rodinnom dome. Moderná a priestranná kuchyňa spojená s obývačkou vytvára otvorený priestor, ktorý dýcha svetlom. Taktiež z obývačky máme priamo výstup na terasu. V rámci zabezpečovacieho a kamerového systému máme v dome aj videovrátnika. V hlavnej spálni počítame so vstavanou skriňou a taktiež tu máme vlastnú kúpeľňu s vaňou. Vo všetkých miestnostiach máme vonkajšie elektrické žalúzie. Ako môžete vidieť, v celom rodinnom dome sa nenachádzajú radiátory, pretože sme využili technológiu teplovodného podlahového kúrenia. Tento murovaný rodinný dom na kľúč je viac než len nehnuteľnosť. Moderný dizajn, kvalitné materiály, pripravený k nasťahovaniu. To je Kristína 27 od ekonomických stavieb. Teším sa na vás pri ďalšej videoprehliadke. Ahojte!